Vítajte v Karma klube. Dnes by som vám chcela povedať iba pár slov o tom, čo to znamená, keď sa vyhovárate, ak sa vyhovárate, že ste starí, aby ste napísali knihu, alebo hovoríte si, viete, aký budem starý, keď to dokončím? Už som starý. Ja vám poviem, aký budete starí. Budete presne taký istý starý, ako keď to nedokončíte a ani nezačnete. Takže iba chcem znova upozorniť, že strach je tá príčina, prečo my si myslíme, že nemáme dosť času alebo máme málo času. Jednoducho odkladáme len preto, lebo nechceme sami pred sebou vyzerať ako začiatočníci, nechceme sa cítiť blbo, šibnuto, trápne a tak ďalej. Je to vlastne zase výhybka pred strachom. To je ego, ktoré nám hovorí, ani nezačneme, lebo vlastne to bude rok, 2, 3, možno nám to bude trvať 10 rokov. Páne Bože. Keby to aj trvalo 10 rokov, je pointa v tom, že tú knihu napíšete alebo ten projekt dokončíte? Alebo je tá pointa v tom, že ste v procese, ktorý je kreatívny, že niečo tvoríte, že namiesto konzumovania tvoríte, že ste sám sebou, že ste autentickí, že to tam dávate na ten papier. Že sa dostanete naspäť do toho procesu flow. Takže si užívate to tvorenie, zrazu čas neexistuje a vy môžete sedieť aj 2-3 hodiny niekde a zrazu byť ako prepadnutý v nejakej diere, ako sa to občas deje, keď píšem ja. Možno to zažívate aj vy. A je to presne ten stav, ktorý majú deti, keď sa hrajú, pretože sa hovorí, že deti sú jediné schopné sa hrať akoby samoučelne, že tá hra, ktorú hrajú, je samoučelná. Čiže nerozmýšľajú nad tým, poskladám to Lego na konci a budem mať hrať, až keď sú starší, ale vlastne sú úplne ponorení do tej hry a je im to jedno. Hrajú sa s kockami, obracajú veci a sú úplne zažratí do toho. A to je to, čo chceme my. Chceme byť zažratí do našej hry. A preto vás vyzývam, poďme sa pozrieť na to, že nie je dôležitý ten výsledok, ale je dôležitý ten proces. A je to úplne jedno, že niekomu poviete na bare, hej, napísal som knihu. Úplne rovnako cool je, keď poviete, hej, píšem knihu, pracujem na tom a hrozne si užívam ten proces. Takže áno, poďme si užívať znova ten proces. A v dnešnom cvičení by som chcela, aby sme sami sebe urobili rodiča, toho dobrého, láskavého, skvelého, perfektného rodiča, ktorého sme nikdy nemali. Hovorí sa tomu v angličtine aj reparenting. Takže v tomto cvičení vás pozývam, aby ste si sadli, dali si 10 minút alebo koľkokoľvek máte. Môžete napísať aj celú esej o tom, ako by vyzeralo vaše detstvo, keby bolo úplne ideálne. Predstavte si, že dostávate úplne skvelé veci, ktoré potrebujete, ktoré vás vyživujú. Môžete sa úplne rozpísať o tom, kam ste išli, ako to vyzeralo, čo ste robili, v čom vás podporovali rodičia a aké by ste mali vlastnosti, keby vás tí rodičia takto podporovali. A kde by ste presne dnes boli, keby sa to takto všetko odohrávalo. No a na konci si môžete povedať, čo môžem urobiť dnes preto, aby som sám vyživil svoje vnútorné dieťa presne v tomto štýle. A môžete začať. A ak by toto cvičenie bolo nejak traumatizujúce alebo niečo by tam vyplávalo, chcem vás ešte upozorniť, je to súčasť procesu a je to dobré. A patrí to k tomu cvičeniu. Tak buďte k sebe láskaví a berte to iba ako informáciu. A budem sa veľmi, veľmi tešiť na to, čo tam príde a akí skvelí rodičia budete vo vašich komentároch.